Koncovka bola hodne rozšírená, hlavne na Liptove. A hovoria, že aj tam vznikla. Aha. No, či tak je to pravda, kto ho vie. Hej, ale zase, no, túto podpolianci sú natoľko kavalieri, povedia, my máme Fujaru a koncovku necháme Liptákom. A Píšťalku, no povedzme Oravcom a Kysučanom. Jasné. No tak duchni do toho ešte raz, bola čo také pekné, ak si doteraz kúkala. No, ale ja smelo, aj silnejšie. Čím silnejšie, tým je vyšší tón. A nie jedným dýchom, ale no, každý tón. Uh-huh. Ona hrá už vysokú školu. Aha. Ona hrá legato, my vieme len staccato. Najnižšieho, tak tu. Tak, postupne. To je dobré, ako ten jazyk je dôležitý, to je ako taká brána toho vzduchu, koľko pustím. A potom je tá trošku taká sluchová predstava. Dobré je, keď človek pozná pieseň a hľadá dychom, že ten tón hľadá potom. Hej, ale hej, treba sa pesničky naučiť, no. Pesničku nejakú človek, aby mal tak trošku. Podpoľanou zleza, že mi zakladajú na ručke železa. Že mi zakladajú na ručke železa. Tak ma poviazali, až mi koška fúka. Koncertnú D-čku. Vieš, koncertná, neviem, ako tie sú všetky robené tak sériovo. Mm-hmm. Len keby si vybral, vieš, že to si pasuje. No, takže. Batoh dolu, tu si sadnúť a budete tu učiť. A hotovo. Vidno, že nemáte tu... Ďalší pán na olení. Vidno, že tu koncovku doma nemáte len na stene zavesenú, zaprášenú, ako skrýšu pre pavúky.